je fascinujúce prostredie, tu sú na nádraží, alebo čo to je, za nimi sú nejaké technické stĺpy a tam je ten kontrast medzi tou jemnosťou tej baletky a tou civilizáciou. To bol taký dlhodobejší proces. Rebeka u nás zmenila školu, keď mala 11 rokov. Zrazu mi odišla z domu a mne veľmi chýbala. A ja keď som videla, že čo sa s ňou deje, ako rastie a čo to s ňou škola, to konzervatórium tanečné robí, ja som to cítila ako amatérsky fotograf, že to musím zachytiť niekde. V priebehu 3 rokov vzniklo množstvo krásnych fotografií. Výber z nich vďaka spolupráci regionálneho osvetového strediska fotoklubu Helios si môžete pozrieť v Zichy Ponte na Župnej ulici. Zachytávajú vývoj a posun jednej z dvoch dcer autorky fotografií Janky Mačicovej, baletky a jej kamarátok z konzervatória. Je im to jednoduchšie, sú také uvoľnenejšie, keď sú dve na tej fotografii. A niečo sa sem tam pošepkajú, usmejú sa jedna na druhú a už to má takú inú atmosféru. Boli to aj spontánne stretnutia, že prišli kočky a naozaj boli len na prázdninách. Boli spolu u nás, lebo Komárno je krásne mesto a chceli sa prísť pozrieť. A sú tu fotky aj v bežnom civilnom oblečení, v baletných pozách. A sú tu potom aj štylizované fotografie, ktoré sme vyslovene cielene plánovali, že sme ťahali kufor šiat za sebou po meste. Expozícia fotografií Janky Mačicovej, keď máte doma baletku, je dokonca obohatená aj o diela vzácnej hosťujúcej umelkyne. Je mi veľkou cťou, že na moju prvú výstavu prispela svojimi dielami Iveta Lederer, akademická maliarka, pedagogička, grafička. Podľa mňa jeden veľký, veľký umelec a človek s veľkým čo. Spolupráca so známou módnou návrhárkou vyústila do 3 diel inšpirovaných práve fotografiami Janky Mačicovej. Vystavené fotografie a grafiky si v Zichy Pointe môžete pozrieť do konca septembra. Keď sa povie baletky, tak si uvedomím, že Edgar Degas bol zamilovaný do baletiek až tak, že ich stále maloval. A keby chudáčik ešte dnes žil, tak asi by si povedal, že na čo malovať, tak by fotil. A keby náhodou bol tu v Komárne, tak by si povedal, prečo ich nevyfotiť v Komárne.